Prajem každému pekný večer. Prepášte tých 5 minút meškania, ale tá doprava naozaj je taká, aká je. Vítam vás na dnešnom webinári. Moje meno je František Solár. Budem vás prevádzať dnešným webinárom. Vítam všetkých vás, ktorí ste sa pripojili. Vítam samozrejme nových ľudí, ktorí sa pripojili dnes k nám prvýkrát. Dneska to pôjde veľmi rýchlo, veľmi dynamicky. Pôjde to bez videa, nakoľko vieme, že prežívame tento týždeň tak trošku zrýchlenie. Ja neviem, aký je deň, neviem, koľko je hodín. Vracia sa domov v noci. Manželka sa ma pýta už po obede, že nebudem spať, či prídem domov, alebo niekde prespím. No, stalo sa mi tento týždeň, že som neprišiel domov a prespal som v Banskej Bystrici. Ale to k tejto práci niekedy samozrejme aj patrí. Ja vás ešte raz srdečne vítam. No, poďme na tú prezentáciu, o čom to dneska bude. Samozrejme, dneska budeme hovoriť o doprave novej generácie. Budeme hovoriť o projekte pre 21. storočie, o projekte, ktorý ohromil po dvoch veľkých výstavách, celosvetových výstavách, celý svet. Hovorím o výstave InnoTrans v Berlíne, ktorá sa konala pred 10 dňami v Nemecku, kde sa zúčastnilo viac ako 2300 vystavovateľov a spoločnosť Skyway, ktorou súčasťou je samozrejme spoločnosť Skyway Capital, zožala veľmi veľké úspechy. Spoločnosť čakala, že bude záujem o túto technológiu novej dopravy pre 21. storočie, ale že až taký veľký, to naozaj ani najväčší optimista neočakával. Tá druhá veľká výstava bola v Bielorusku, práve pred niekoľkými dňami, myslím, pred dvoma dňami skončila. V Minsku, kde tiež sa vystavovali, svetové spoločnosti, ktoré sa zaoberajú dopravnými technológiami. No a naozaj skončila pre spoločnosť Skyway a jej technológiu, ktorú dnes vám chcem predstaviť veľmi úspešne. Samozrejme, takýto projekt, to celosvetový, ktorý je podporovaný s ľuďmi zo 112 krajín, dobre počujete, zo 112 krajín, máme naozaj právo hovoriť o tom, že je to celosvetový projekt. No a samozrejme, takýto projekt potrebuje človeka, ktorý je dušou tohto projektu, ktorý je takým vizionárom, ktorý zasvetil hodný kus svojho života. Ja by som povedal, že celý svoj aktívny život na vývoj, testovanie a proste implementáciu tejto prevratnej technológie venoval pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý je ruským vedcom, vynálezca, hlavný konštruktér, vývojár strunovej dopravy. Pokiaľ ste dnes tu prvýkrát a počujete výrazy strunová doprava a podobne, budem ešte niekoľko takýchto slovných spojení určite dneska hovoriť. Dnes si z toho nerobte. Robím aj špeciálne webináre v nedeľu, obvykle každý týždeň o 18. hodine, kde sa zaoberáme práve týmito technickými nuansami, čiže nič si z toho nerobte, pokiaľ dnes nebudete vedieť, čo to je strunová technológia. Hlavne budete vedieť na konci dnešnej prezentácie, čo máte urobiť ešte do pondelka. No, samozrejme, pán Junický má nesmierne bohaté skúsenosti s riadením celosvetových projektov, nakoľko riadil takéto projekty a v rámci OSN. Ja v tom viac ako 140 vynálezov, 118 monografií a napísal viac ako 200 vedeckých prác. No a zastáva funkciu generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway. K oceneniam sa nebudem vyjadrovať, máte si možnosť ich prečítať, naspomeniem len ten čestný titul Rytier vedy a umenia, ktorý dostávajú vedci, dostávajú veľmi významní a úspešní majitelia nadnárodných spoločností. A jedným z takýmto človekom je aj pán Eduardovič Junický. Čo to vlastne tá nadnárodná, respektíve celosvetová technológia pre 21. storočie znamená? Znamená to, že táto technológia má niekoľko unikátnych prívlastkov. Je to doslova do písmena prvá dopravná technológia na svete, ktorá je priateľská k životnému prostrediu, čiže k ekológii, ecological friendly.
Tento titul si vyslúžila naozaj príkladným prístupom, ako by tá technológia pre 21. storočie mala vyzerať. O tom ešte budem za chvíľku hovoriť. No a ten druhý primát, respektíve to druhé prvenstvo v tejto doprave je v tom, že naozaj technológia spoločnosti Skyway rieši globálne celú tú problematiku okolo dopravy. Viete, tá problematika je nesmierne zložitá, lebo doprava je stále spojená so životným prostredím a čím viac sa rozvíja doprava, dopravné systémy, tým viac sa ničí životné prostredie a príroda okolo nás. No a realitou vie, že práve máme tu systém, ktorý toto celé môže zvrátiť. Podľa veľmi významných vedcov, odborníkov na životné prostredie, ktorí hovoria doslova do písmena, že ľudstvo má nejakých 20 rokov na to, aby veľmi rezolútne zmenilo spôsob dopravy, nakoľko v doprave, ako ju doteraz poznáme v tej dnešnej podobe sa spracúvala, spotrebováva viac ako 70% vyťaženej ropy. Čiže všetko ide na margo zdravie ľudí, na margo ničenia prírody, cesty sa rozširujú nie kvôli ľuďom, mesta sa rozširujú nie kvôli ľuďom, ale kvôli autám a tak ďalej. A pán Junický povedal ešte jednu významnú vetu, respektíve jeden významný poznatok podotkol, že tak ako Ford urobí revolúciu tým, že sa začali autá masovo vyrábať, tak a samozrejme a vložil tie autá medzi ľudí, totiž na začiatku air, aut, tie autá išli nízkou rýchlosťou. Stačilo zatrúbiť a človek uskočil. Dokonca niekoľko rokov neboli ani dopravné predpisy pre autá, pre premávku. A bolo ich jednak málo a išli veľmi, veľmi pomaly. A s rozširovaním, zvyšovaním rýchlosti pribúdali samozrejme nehody, pribúdali žiaľ Bohu mŕtvi ľudia v dôsledku dopravných nehôd. A potom už sa zaviedla aj predpisy v doprave. Ale ľudia sa museli zmieriť tým, že autá chodia tam, kde chodia oni. Na Pajonický hovorí, že teraz nastala doba druhej revolúcie, že všetky dopravné systémy, všetky autá pre 21. storočie dáme tam, kde patria, mimo dosahu na ľudí. Čiže ľudia sa budú pohybovať po zemi a tie dopravné systémy sa budú pohybovať nad nimi, kde nemôže dôjsť zrážkám. A toto je veľmi, veľmi významné si uvedomiť. Samozrejme sú konkurenčné spoločnosti, ktoré sa odlišujú s technológiami, ale všetky spoločnosti, ktoré sa zaoberajú vývojom a technológie v doprave pre 21. storočie, jedno máme spoločné s tým, že všetci uvažujú, že tú dopravu je potrebné umiestniť na druhú úroveň nad zemský povrch. Čiže poďme sa pozrieť na tie druhy dopravy v krátkosti. Mestská doprava. Pre tí z vás, ktorí ste sa dnes prvýkrát prihlásili, toto nie je žiadne science fiction, toto nie je technológia, ktorá sa bude implementovať o 10 rokov, o 15 rokov, o 20 rokov. Toto je technológia, ktorá sa už teraz implementuje, ktorá sa buduje. Budem o tom hovoriť. Mestská doprava, tam budú prevádzkovať unibusy, ktoré sa budú pohybovať mesta na predmestí, dopravovať ľudí z letiska do centra miest, z okolitých sídlisk, priemernou rýchlosťou okolo 150 km za hodinu. Kapacita jednoho takéhoto unibusu do 100 osôb. Samozrejme, tá kapacita závisí od potrebného počtu prepravy cestujúcich do vzdialenosti do 200 km. Predstavte si Bratislavu, keby sme spojili takouto mestskou dopravou v širokom pásme, že by sme spojili okolité mesta, hneď by sa uvoľnili parkovacie miesta, hneď by sa znížilo počet aut v centre Bratislavy, hneď by bolo menej dopravných nehôd, menej, neboli by zápchy. Tento systém by dopravovali ľudí na druhej úrovni do práce, ráno po obede by ich prepravili späť. Ideálne riešenie pre mestskú dopravu takého mesta ako Bratislava. Samozrejme, všetky tieto dopravy sú bezpečné, používajú sa na rýchle premiestňovanie, nezávisle od klimatických podmienok a sú komfortné. Nákladná doprava, tam sa budú premiestňovať alebo prevádzkovať unikary,
budú prepravovať kvapaliny, špeciálny tovar, nebezpečný tovar, kusový tovar, sypké materiály, plyny dokonca, rýchlosťou okolo 120 km za hodinu na vzdialenosť 10 000 km. Samozrejme, tá nákladná doprava pokračuje aj patentovým systémom vykladania, nakladania lodí bez budovania prístavov. To znamená, že s týmito systémami na druhej úrovni spoločnosť má patent, ako vybudovať takýto systém do mora, napríklad 10 až 15 km podľa hĺbky a priamo na mori naložiť, vyložiť loď, či už s kontajnermi, či s paletami, či sypkým materiálom, či kusovým materiálom. A predstavte si, koľko finančných prostriedkov sa ušetrí na budovanie prístavov. Nezničí sa fauna, flóra okolo tých prístavov. To sú ohromné prínosy tejto technológie do budúcna. Hlavne pre také krajiny, ako sú v Južnej Amerike, Bolívia, Chile, Argentina, Brazília, kde je veľa nerastných surovín na neprístupných miestach. A táto technológia je ideálna, lebo sa dá budovať na púšti, dá sa budovať nad lesmi, dá sa budovať, kde je premočená pôda, kde nemôžno budovať asfaltové cesty ani železnice. A tieto krajiny môžu konečne zveľaďovať svoje hospodárstvo, nakoľko majú veľa nerastných surovín, len ich nemôžu ťažiť práve kvôli tomu neprístupnosti týchto ložísk. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty rýchlosťou okolo 500 km za hodinu. Kapacita jedného takéhoto rýchlovlaku do 500 osôb, vzdialenosť do 10 000 km. Cena cestovného lístka sa odhaduje po tých prepočtoch asi hodina jazdy za 8 dolárov. To znamená, že teoreticky, prakticky prejdete 500 km za 8 dolárov. Keby to bolo aj 10, že? Je to úplne doprava pre každého. A takou čerešničkou na torte je práve táto ľahká športovo-vyhliadková doprava formou unibajkov. Mimochodom, takýto unibajk dvojmiestný a ten unibus, ktorý máte možnosť vidieť za mojím chrbtom, práve taký bol na výstave Inotrans. Boli to funkčné modely vystavené, ktoré potom sa previezli do Minska na výstavu po tej výstave v Berlíne. A teraz sa začnú tento unibike a unibus montovať ako technoparku, ktorý sa buduje v Bielorusku, o tom ešte budem hovoriť, aby sa začal ten certifikačný proces a technológia začala predávať a implementovať do praxe. Výhody týchto dopravných systémov, tých výhod je veľmi veľa, to by som mohol urobiť jednu prednášku hodinovú len o výhodách. Medzi tie ekologické výhody samozrejme patrí to, že, ako som už spomínal v úvode, je to prvá technológia, ktorá dostala názov, že je priateľská životnému prostrediu. Čiže neznečisťuje životné prostredie. Nie je potrebné pri budovaní tejto dopravnej technológie vybudovať nejaké valy, podvaly, ako sa buduje pri budovaní železníc. Odolné sú voči vetru o sile, o rýchlosti vetra 250 km za hodinu, to je hurika. Odolné sú voči zemetraseniu do 10. stupňa Richterovej škály. Odolné sú vlne tsunami do výšky 20 metrov. Tým, že celá tá doprava stojí na pilieroch vyvýšená nad zemou, nezdieľa ten pozemský efekt, ktoré zdieľajú tie dopravy, ktoré sú priamo budované na povrchu zeme. Žiadne výfukové plyny. Tu nebude potrebné používať soľ na rozmrazenie. Nebudú vznikať žiadne potrebované pneumatiky. Nízka spotreba paliva, nakoľko pohon týchto súprav bude vedená elektrickým prúdom, solárny pohon tiež bude možný a medzi mestami sa budú dať tieto systémy prepnúť na spalovací režim, normálny spalovací motor, na ekologické palivo so spotrebou 0,7 litra na 100 km jedného cestujúceho. Čiže tieto výhody, tieto parametre predurčujú túto dopravnú technológiu na implementovanie v krátkej budúcnosti, tú krátku budúcnosť, myslím, budúci rok, sa začnú tieto systémy budovať. Nemenej dôležité je aj ten humánny aspekt tejto dopravy, nakoľko podľa nezávislých výskumov
ohľade tejto dopravy, ohľadne tejto technológie sa zistilo, že je bezpečnejšia 10 000 krát ako automobilová doprava, 113 krát bezpečnejšia ako železničná doprava, 3 000 krát bezpečnejšia ako letecká doprava. Viete, keď čítate štatistiky úmrtí na cestách celosvetovo, už to 1,3 milióna ľudí ročne neplatí, už je tam 1,5 milióna ľudí. Ako sa zvyšuje počet aut, ako sa zvyšujú rýchlosti možné dosiahnuť týmito autami, tak sa zvyšuje aj počet úmrtí každý rok. Čiže posledná štatistika hovorí, že ročne zomrie a v dôsledku dopravných nehôd okolo 1,5 milióna ľudí na celej Zemegu. Za 5 rokov celé Slovensko. To je alarmujúce číslo. Ale ďalších 20 miliónov má trvalé následky. Viete, keď sme boli na tej výstave Innotrans v Berlíne, na otváracom ceremoniále mali rôzni ministri doprav, rôzni experti, boli tam bankári, boli tam štátne delegácie, mali rôzne príhovory. Napríklad minister dopravy Kanady povedal, že ich cieľom, ako myslím v Kanade, je do 2 rokov umožniť bezplatné Wi-Fi ich vlakových súprav. To je síce pekné. Vystupovalo tam veľa významných osobností a zaražajúce bolo, že ani jeden z nich nespomenul, ako sa zníži vplyv dopravy, dopravných systémov na životné prostredie. Ako chce doprava do budúcna znižovať úmrtia? Čo ohľadne spotreby, ako ohľadne znižovania spotreby pohodných hmot? Ani jedno slovo. Že sa budú vlaky vyvovať rôznymi počítačmi a inými technickými systémami, tak áno, to je super, to je tiež prínos. Ale nemal by to byť prioritný cieľ. Prioritné ciele by mali byť práve okolo týchto troch vecí. Čo sa deje okolo životného prostredia, znižovanie spotreby a úmrtnosť na cestách. Nie je riešenie. Verte mi, že títo ľudia, títo tradiční výrobcovia tradičných dopravných systémov nemajú riešenie, ako týmto katastrofickým scenárom, ktoré sú reálne, predísť. Viete, paradoxom bolo, že keď každý deň sa zatvorili brány výstavy na Innotranse v Berlíne, tak každý z týchto expertov, konštruktérov, týchto vystavovateľov, vynálezcov, ja neviem, delegácií, každý sa tam s nami tlačil na starom peróne v Berlíne a viezli sme sa starou súpravou na východnú časť. A dýchali sme jeden druhému na chrbát, lebo toľko nás bolo v tých vlakoch. Darmo chceme, keď nevieme čo. A práve preto spoločnosť Skyway z tohto hľadiska veľmi významnou spoločnosť, lebo ponúka naozaj komplexné riešenie pre všetky typy dopravy. Samozrejme, že dôležité je aj, aké sú perspektívy rozvoja technológie spoločnosti Skyway. Myslíte si, že ovplyvní táto technológia iné odvetvia v priemysle alebo v hospodárstve? Ja si myslím, že áno. A veľmi razantne. Lebo tu sú už teraz momentálne nové technológie. Bude to nová infraštruktúra dopravných systémov. Nová infraštruktúra nehnuteľnosti, nakoľko tie nehnuteľnosti, na ktoré má spoločnosť patent, ako ukotviť nehnuteľnosti priamo na mori a medzi tým natiahnuť koľajnicové systémy na dopravu, to je holý fakt. Viete, zaujímavé poznanie, keď sa rozprávame o perspektíve rozvoja, čím začal mobil? Mobil prišiel na svet a v začiatkoch mobil sa používal na telefonovanie. Nemali sme maily, SMS-ky, Skype, Periscope, internet, mobile. Nefotografovali sme s mobilom. Využívali sme mobil na telefonovanie.
Teraz týmto mobilom občasne aj niekomu zavolám. A veľmi nás otravuje, keď zvoní a niekto nás volá, ako teraz už bolo 8-2 a už mi volávali asi, že či bude prezentácia alebo nie. A teraz si predstavte Unibajky. Spoločnosť má podpísanú zmluvu s IBM. Má podpísanú zmluvu s Googlem. IBM práve dokončil superpočítač, ktorý má hmotnosť 10 kg. Predstavte si, že samozrejme tie prvé Unibajky sa budú väčšinou alebo na 100% používať na dopravu. Dostať sa od niekadiaľ niekam. Ale postupne si sadnem do Unibajku, nastavím si môjho malého pomocníka, ktorý sa volá Unik, a dám si oskenovať celé telo, lebo asi pocitujem, že mám problém s ľadvinami. A tam sa mi v programe vyhodí, že mám takýto problém, takýto prášok alebo výrobok, tekutinu by som mal užiť a ešte ma spojí s nejakým konzultantom, špecialistom, ja neviem, v Izraeli. A slovensky budem môcť s ním komunikovať. Alebo Unik ma bude učiť angličtinu s hologramom predo mnou v 3D. Čiže postupne ten Unibike sa stane mojím osobným, pracovným, bezpečným, zdravotným miestom, kde si sadnem, keď si budem chcieť oddychnúť, keď sa budem chcieť uzdraviť, keď sa budem chcieť naučiť cudzí jazyk, keď budem potrebovať konzultovať nejakú dôležitú vec, budem ho mať doma na dvore, keď sa s tým budem chcieť odviesť joystickom, špeciálne kolesá sa vysunú, prídem k najbližšie tej koľajovej súprave, tam ma výťah vyťahne hore, napnem na tie koľajnice, odvezem sa kúsom, kde chcem. Vrátim sa späť a zase môžem pracovať. Najväčším hazardom človečenstva momentálne je strata času. Lebo keby som mal takú dopravu, ktorej sa môžem učiť, ktorej môžem pracovať a ešte ma aj niekde zoberie, nemusím šoférovať, nemusím dávať pozor na cestu, to by bolo šetrenie času. To by bolo naozaj super. Ale tam to speje. Že áno, začali sme telefonovať a teraz robíme všetko možné s telefónom, občas sa aj zavolám. Začneme sa dopravovať Unibajkom, potom sa v ňom budeme liečiť, potom sa s ním budeme učiť. Neviete si predstaviť, aké sú možnosti. Neviete si predstaviť. Preto sa táto technológia nebude ľahko dať ani odkopírovať. Lebo kým sa odkopíruje nejaký model, už bude ďalšie dva modely budú pripravené na inštaláciu. Už ten, čo sa okopíroval, bude zastaralý. Čiže tá perspektíva to je ohromná. A to je len Unibike. Ten najjednoduchší spôsob dopravy. Predstavte si Transnet. Keď sa spojí celý svet ohľadne informácií, ohľadne výmeny informácií, konzultácií a tak ďalej. Čiže tá perspektíva naozaj, táto 60 technologická úroveň a túto úroveň predstavuje technológia spoločnosti Skyway, je nová ekonomická evolúcia sveta. Či tomu teraz veríte, alebo neveríte, to úplne jedno. V blízkej budúcnosti sa presvedčíte. Samozrejme, mám osobnú skúsenosť, keď sme navštívili Ekotechnopark, keď sme navštívili Minsk, kancelárie, konštrukčné dielne Minsku v apríli a sme sa schovávali s niektorými týmito ľuďmi, to sú vysoko kvalifikovaní inžinieri, dizajnéri, konštruktéri, momentálne ich už 180. Do dvoch mesiacov ich bude 230, do pol roka 280. A na každý úsek, na každý systém dopravy, ktorý sa bude certifikovať, čiže na mestskú dopravu sa pridelí 50 konštruktérov plus asistenti a budú pracovať len na mestskej doprave. Keď začne certifikačný proces nákladnej dopravy, tam sa pridelí ďalších 50 konštruktérov, ktorí budú pracovať len a zdokonalovaní len na nákladnej doprave. A keď príde k certifikácii vysokorýchlostnej dopravy, tam sa pridelí 80 vysokokvalifikovaných konštruktérov s asistentmi a budú pracovať len pre vysokorýchlostnú dopravu na certifikačnom procese. A teraz si predstavte, 280 vysokokvalifikovaných ľudí by podpísalo zmluvu s Unickým na jeden rok,
Čo by s tými potom bolo? Veď v Bielorusku nie je zamestnanosť. Tam musí tiež každý pracovať. A títo ľudia práve budú využívaní na modernizáciu, na vyvíjanie ďalších etáp a zdokonalovanie týchto dopravných systémov. To je tá dôležitá vec, že tu nezastane čas, že nás niekto dobehne. Nedobehne, lebo máme taký náskok pred konkurenciou, že ten náskok sa dobehnúť nedá. Pokiaľ samozrejme sa pôjde správnym smerom. Ja si myslím, že v osobe pána Junického ten správny smer má. Poďme sa pozrieť aj na projekty, to je veľmi dôležité, aby sme vedeli, že sú naozaj už pripravené projekty. V Ruskej federácii niekoľko desiatok, každé väčšie mesto v Rusku má pripravený projekt implementácie, nakoľko ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo v tomto roku vo februári túto technológiu ako inovatívnu a doporučilo, aby sa urobila certifikácia a potom postupná implementácia do dopravných systémov Ruskej federácie. Tieto liniové mestečka sú veľmi dôležité, napríklad liniové mestečko v Abu Dhabi, nakoľko sa môžu stavať v púšti, môžu sa stavať na zavodnených miestach, ako to som už hovoril, na neprístupných plochách, pre výstavbu, v ťažkom teréne, rovnako na mori. A sú zaujímavé aj z toho ohľadu, z toho dôvodu, že nepotrebujú vybudovať si inžinierské siete. To znamená, že všetky inžinierské siete, všetky káble, IT, veci, všetko je naťahnuté v tých koranicových systémoch a nie je potrebné rozkopať predtým. Púšti by ste ako vykopal kanál piesku. Asi ťažko, že? Čiže tie výhody, ktoré sú pri budovaní tejto dopravy, týchto liniových mestečiek, to sú nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu, plná automatizácia. Tu nebude ručný vodič alebo šofér autobusu. Všetko sa bude riadiť cez satelit. Najvyšší úroveň bezpečnosti. Veľmi veľa a naozaj množstvo času sa venuje vývinom nových systémov, ktoré zabezpečia bezpečnosť cestujúcich. Využiteľnosť obnoviteľných zdrojov energie. Bez negatívnych vplyvov na človeka. Videli ste nejakú štúdiu, aký vplyv má na ľudský organizmus magnetické levitujúce systémy alebo tie elektromagnetické vlny. Siemens zabezpečí, aby takáto štúdia nevyšla. Veľmi dobrá správa pre investorov, rýchla návratnosť investícií do projektov. Tie investície alebo návratnosti sú prepočítané na 3 až 5 rokov. Takže naozaj ani investori sa nemusia báť, že peniaze sa niekde stratia. Takto vyzerá, vľavo máte možnosť vidieť ten ostrov Abu Dhabi, majú zhruba 10 km dlhý, momentálne je pripravený na implementáciu tejto technológie spoločnosti Skyway samý piesok. A tu je ostrov, takto bude vyzerať v roku 2019. A tu máte možnosť vidieť takéto kruhy s takými paličkami po obvode, to sú práve tieto budovy, ktoré sa budú budovať priamo na mori so špeciálnym kotvením a medzi týmito budovami bude vybudovaný dopravný systém spoločnosti Skyway. Čiže veľmi efektívne. Ďalší projekt v Petrohrade, je to projekt letisko Pulkovo, zastávka metra, kde cestujúci priamo z letiska bude táto technológia dopravovať k zastávke metra. Veľmi dôležitý fakt v živote spoločnosti uznanie medzinárodné. V prvom rade z toho dôvodu, že vznikla spoločnosť Skyway Transport Austrália, kde generálnym riaditeľom je pán Rod Hook. Tu ho máte možnosť vidieť, alebo tu. Alebo tu. Je to bývalý minister dopravy Austrálie a práve on má na starosti implementáciu alebo začatie projektov budovať tieto technológie Austrálii. On žije v meste Adelaide, on je veľmi známou osobnosťou, veľmi činorodou osobou, kde v okolí Adelaide vybudoval riečný prístav, expressway, rýchlostné pozemné viadukty, rozšíril a rekonštruoval električkové trate, mosty prechodcov
a tak ďalej. Čiže naozaj je to veľmi, veľmi aktívny človek, veľmi uznávaný expert na dopravné systémy. Má som s ním možnosť hovoriť niekoľkokrát na výstave Inotrans. Robil som s ním aj rozhovor, ktorý bude samozrejme aj s videom zanedlho aj v distribúcii. Je to človek, ktorý má na starosti implementovanie tejto technológie v Austrálii. No a prvá technológia, prvý projekt bude práve v tomto mestečku Adelaide na juhu Austrálie, kde od univerzity Flinders sa postaví trasa po železničnú stanicu, kde sa budú doprovať väčšinou študenti, nakoľko táto univerzita má 25,000 študentov. Takže na postupne ďalšie projekty sa budú implementovať jednak tej Austrálii, jednak Ruskej federácii, Bielorusku, Indii. Pán Baburin, prvý zástupca pána Junického, zodpovedný za rozvoj technológie v zahraničí, sa práve pred niekoľkými dňami vrátil z jednania s indickým ministrom dopravy a s jeho technickým tímom. A záver z tohto jednania bol, že India veľmi chce túto dopravnú technológiu. Takže otázky typu, či to bude na Slovensku, čo s tou Nitrou, ako nemajú veľký význam, nakoľko tá perspektíva, ktorá vyplýva z tej spolupráce, alebo vyplýva z toho, že človek tu má nejaké podiely spoločnosti, ďaleko presahuje hranice Slovenska a z tohto ohľadu ani mňa osobne nejak veľmi nezrušuje. Pokračujem v tom medzinárodnom uznaní, samozrejme tým, že sa urobilo už veľké množstvo predobjednávok, úplne jedno, aké číslo je tam momentálne napísané, je tam 280 miliard eur. To sa mení každým dňom, nakoľko, ako som hovoril, veľký úspech počas výstavy Inotrans a veľký úspech počas výstavy v Bielorusku menia toto číslo a požiadavky na kontrakty, požiadavky na implementáciu tohto dopravného systému, tejto technológie sa zvyšuje ich stále viac a viac. Tu máte možnosť vidieť Európsku úniu, Austráliu, Rusko, Bolívia, Vietnam, Spojené arabské emiráty, ja som spomínal Čínu, Indiu, ostatné krajiny, Južnej Ameriky, Filipíny. Filipíny na základe toho, že štátna delegácia na čele ministrom dopravy Filipín videla túto technológiu, tak začínajú prehodnocovať vybudovanie metra v Manile a na okolí. A táto technológia sa je veľmi perspektívna na prepojenie tých veľa ostrovov, z ktorých Filipíny pozostávajú. Ekotechnopark, dostávame sa do záverečnej a najdôležitejšej fázy tohto webinára. Ekotechnopark. Predstavte si, že každý výrobok, ktorý sa predáva, alebo sa vyrába a predáva, musí mať certifikát. Bez certifikátu CE výrobky sa nemôžu predávať. A to božne na zahraničnom trhu. Áno, ja viem, hovoríte, že pokiaľ Ďurov sused vyrába klobásy, ten certifikát nemá. No ale, áno, nemá, ale zase ich nemôže vyvážať do Maďarska, že? Alebo na Černo previe sa, a možno áno, potom predať tam na trhu. No dobre. Pokiaľ by sa certifikoval napríklad, pokiaľ sa certifikuje vysavač, ktorý napoja káble, na detektory, zistí sa, koľko spotreboval elektrínu, koľko nečistot prechádza tým báječným 8-stupňovým filtračným systémom, aký má hluk, vibrácie. Pokiaľ je všetko v súlade s deklaráciou, čo ten výrobca alebo ten vynálezca deklaruje, dostane CE certifikát, môže vyrábať, vysavač môže predávať. Ale čo s dopravným systémom, ktorý ešte vôbec nie je budovaný na celom svete? Čo s inovatívnym dopravným systémom, ktorý ešte nikde nie je dobudovaný? Ako ho certifikovať? Čo to bude stáť? Toto boli dilemy, pravda, že pána Junického. No a kvôli tomu sa buduje tento ekotechnopark v Bielorusku, 66 km od mesta Minsk, od hlavného mesta, tesne v blízkosti mestečka Marina Gorka na rozlohe 35 hektárov.
Takýto priestor je potrebný, aby sa všetky tri dopravné systémy, respektíve štyri, dali odskúšať, odcertifikovať a schváliť. A práve do konca tohto mesiaca bude tento technopark dokončený, výstavba a certifikácia začína postupne v novembri. Tu vpravo hore, kde je tá šipka? Prečo nie? Á, tu je. Tu vpravo hore máte možnosť vidieť, táto 16-kilometrová trasa bude dokončená budúci rok, to je tá vysokorýchlostná doprava. V strede je mestský dopravný systém, kde sa bude spolu certifikovať, skúšať aj Unibike. A tuto vľavo máte túto ležatú osmičku, to je nákladný dopravný systém. Výstavba celého ekotechnoparku stojí zhruba 300 miliónov dolárov. Otázka bola na začiatku, kde na to zobrať, že? V 2009. vláda Ruska odmietla podporiť tento projekt, ktorý bol prezident pán Medvedev. Najprv podpora bola prislúbená, potom sa podpora nekonala. Pravda je. Ďakujem vám. No a po roku 2009 pán Junický 3 roky hľadal nejakých dvoch, troch kľúčových investorov, ktorí by zainvestovali výstavbu tohto technoparku. Jednal s oligarchami, nám to popisoval, keď sme boli v tom Minsku v apríli. Jednal s bankami, jednal s finančnými fondami a rôznymi inými ľuďmi. Pardon, ochota financovať bola, ale tá cena bola privysoká. Väčšinou tí, ktorí boli ochotní dať do tohto projektu veľké investície, chceli byť aj majoritným vlastníkmi. No a pán Junický povedal, že proste ako on sa tak nemôže zachovať, že 35 rokov buduje nejakú firmu, buduje úplne novú inovatívnu dopravnú technológiu a teraz by v budúcnosti nemal mať vplyv na to, kam tá firma smeruje, ako sa budú vyvíjať ďalšie veci ohľadne tejto dopravy, lebo by stratil majoritu. Tak v roku 2013 sa rada raditeľov na čele s pánom Junickým rozhodla, že celú výstavbu tohto technoparku vyfinancuje tá celá výstavba formou crowd investmentu, čiže mikroinvestíciami, kolektívnym investovaním, ako chcete, ak chcete, s príspevkami od bežných ľudí. No a samozrejme, začalo to v roku 2013 v Ruskej federácii, potom to pokračovalo do tých krajín, ktoré boli bývalé súčasťou bývalého Sovietského zväzu. No od vľadajšieho roka sa to rozšírilo v celej Európe, v Kanade, v Spojených štátoch, v Austrálii, samozrejme. Ako som hovoril, to od dnešného dňa podporuje výstavbu a dokončenie ekotechnoparku, podporujú klienti zo 112 štátov. Čiže naozaj, a právo sa hovorí, že je to celosvetový projekt. Samozrejme, predtým, ako k tomu prišlo, spoločnosť na základe ohodnotenia duševného vlastníctva emitovala podiely akcie spoločnosti, presnejšie predakcie, ktoré zatiaľ nie sú zobchodovateľné, ale poponúka tieto rôzne programy na zainvestovanie pre bežných ľudí. A tie programy sú rozdelené na splátkové a jednorázové. Medzi tie splátkové patria proste programy od $25 mesačne na 10 mesiacov. To znamená, klient zaplatí spolu postupne $250 a je majiteľom 35 250 podielov spoločnosti s nominálnou hodnotou $35 250. Áno, dobre počujete. To nie je zlý obchod. Totiž to nominálna hodnota každého jedného podiel $1. A reálna hodnota podielov od roku 2013 pre drobných investorov sa zvýšila 20-násobne. Tieto informácie ešte môžete prečítať a dozvedieť sa priamo na stránkach spoločnosti. Čiže to si nevymýšľam. Je tam aj graf vývoja hodnoty. Alebo sú tu rôzne iné splátkové programy, $50 za mesiac, $100 za mesiac. Najpopulárnejšie je ten $200 na 9 mesiacov, to znamená, klient zaplatí postupne $1800
čiže zhruba 1600 eur, aj majiteľom 549 tisíc akcií, podielov v hodnote, nominálnej hodnote $549,000. To už je pekný balík peňazí. Samozrejme, pokiaľ sa všetko urobí budúceho tak, ako je naplánované, a všetky etapy rozvoja a implementácie prejdú tak, ako sú naplánované, momentálne pondelok spoločnosť prechádza na 8. etapu, budem o tom ešte hovoriť, čo to prináša, tak koncom roku 2017 tá reálna hodnota akcií bude zhruba taká ako nominálna hodnota. A teraz si predstavte, že momentálne zaplatíte za jeden podiel zhruba $3,000, $0,003. A ten podiel má hodnotu $1. Do roka tá reálna hodnota, za ktorú teraz zaplatíte, má sa vyrovnať nominálnej hodnote. Čiže už len z tohto veľmi ľahkým prepočtom vydeleným, vynásobeným získate 1000% kapitalizáciu. Ja o tom ešte budem trošičku neskôr hovoriť. Čiže toto sú splátkové programy. Pozor! Všetky tieto programy platia do pondelka 17. októbra do 22.55. Nakoľko po úspešnom ukončení 7. etapy spoločnosť pondelok 17. októbra prechádza na 8. etapu rozvoja a menia sa diskonty, menia sa zľavy, sa znižujú, čiže hodnota akcií narastie o 20%. Tu sú ďalšie splátkové možnosti. $500 za mesiac, 1000, 2500, 5000 a hore máte možnosť vidieť, koľko podielov ten klient získava. To sú všetko 10-mesačné splátkové programy. Napríklad za splátku $500 za mesiac po dobu 10 mesiacov, čiže ten klient splatí spolu $5,000, získa 1 350 000 podielov akcií s diskontom 1:270. Keď spriemerujeme tieto diskonty a povieme si, že priemerný diskont 1:300, a keď videlím práve tú nominálnu hodnotu 1:300, tak mi vyjde hodnota 0,003. To je teraz cena, za ktorú zaplatím za jeden podiel, jednu akciu. A za každý investovaný dolár získam v priemere $300. To nie je zlý obchod. Koľko takýchto možností budete mať v živote? Asi veľa nie. Možno do ďalšia takáto možnosť už nepríde. Tu máte možnosť vidieť jednorázové investície. Populárne medzi podnikateľmi ten 5000-10 tisícový jednorázový vklad s diskontom 280, respektíve 325. A ten klient, keď jednorázovo zaplatí 10 tisíc, $5,000, získava $3,250,000 podielov v hodnote, nominálnej hodnote $3,250,000. dolárov za ten 10 tisícový balík a za 5 tisícový získava $1,400,000. Potom je 25 tisícový balík, 50 tisícový balík. Samozrejme počet tých podielov zvyšovaním vkladu narastá. Máme to ešte do pondelka v takejto podobe aj ten program Inotrans. To je tiež jednorazové platby. To znamená pri platbe prvej tisícky prvých $1,000 dostávate 235 tisíc podielov a samozrejme certifikát, to sa ukončí. Keď zaplatíte do mesiaca ďalších $1,000, dostávate plus 270 tisíc. Pri tretej platbe $1,000 dostávate už 290 tisíc podielov a pri štvrtej platbe $1,000 dostávate 300 tisíc podielov, čo spolu, keď zrátate, je 1 090 000 podielov v nominálnej hodnote $1 090 000 za $4,000. Ste ochotní, povedzme, rok čakať? Ja som. Samozrejme, veľmi dôležité sú výhody a istoty. A to sa pýta každý klient, a ja som sa pýtal. Nákup akcie na základe klientskej zmluvy.
Nič sa nepohne bez zmluvy. Kupujú sa akcie Euroasia Rail Skyway System Holdingu s nominálnou hodnotou 1 dolár. Máte to v zmluve, máte to na certifikáte. Každý klient, ktorý si kúpil buď jednorázový program, alebo splátkový, po splatení, je zaradený do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie Euroasia Rail Skyway System Holding spoločnosť v súlade s britským právom. To je veľmi dôležitý poznatok a fakt, nakoľko spoločnosti registrované na území Veľkej Británie. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje, garantuje, že je právoplatným vlastníkom realizovaných akcií, že tie akcie nie sú vymáhané súdom, nie sú nejak predmetom záložného práva, nie sú zablokované a tak ďalej. Veľmi dôležitá klauzula v zmluve, vlastnícke právo na akcie prechádza do spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. Nič sa nerobí len tak. Pošlete nejaké peniaze a spoločnosť pošle nejaké akcie. Všetko je ošetrené zmluvne. A so statusom pod britským právom. Klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti ešte nie sú zúčtované zapadli podľa kúpno-predajnej zmluvy. To znamená, že keď pošlete peniaze do spoločnosti, nenakúpili sa ešte akcie alebo podiely a sa niečo stane, potrebujete rýchlo peniaze späť, dáte požiadavku na spoločnosť, ona vám tie peniaze pošle. No poďme sa pozrieť na posledný slajd a začnem ho hneď otázkou. Napíšte mi do chatu, prosím vás, kto z vás je akcionárom týchto spoločností? Google, Apple, Boeing, Walmart, Microsoft. Asi veľa na Slovensku ľudí takýchto nebude. Prečo nemáte akcie Google? Však majú hodnotu teraz 780 dolárov. Pýtam sa aj sám seba, nielen vás. Kedy bolo výhodné kúpiť akcie Google? Teraz? Alebo v tej startup fáze? Nevedeli ste? No, áno, Google malo startup fázu. Všetky tieto spoločnosti mali tú nábehovú fázu. Ale problém je, že málo ľudí o tom vedelo. Alebo len tí správni ľudia o tom vedeli. Nebolo by bývalo rozumné nakúpiť akcie Google predtým, ako Google išlo na burzu? Naozaj v tej fáze startup? Myslím si, že áno. Ak nakúpte akcie spoločnosti Skyway, však je práve vo fáze startup, tesne pred kotovaním akcií na burze, rok. Nebudú nikdy akcie lacnejšie, ako sú momentálne. Pondelok, 17. oktobra sa mení diskont, sa znižuje diskont zhruba o 20 až 25 %. To znamená, pondelok o 23.01 za tých istých 100 dolárov kúpiť o 25% menej podielov spoločnosti. Prečo to neurobiť teraz? Ešte do pondelka. Prečo to ešte nepovedia zo pár ľuďom z vášho okolia ešte do pondelka? Ja mám zajtra webinár v Košiciach o 18. hodine. Pondelok mám posledný webinár pred týmto prechodom na 8. etapu, 18. hodine a Arube Business Center. Príďte tam, doveste si svojich známych. Ešte aj pondelok po webinári budú mať čas si urobiť objednávku na niektorý z tých programov, o ktorých som hovoril pred chvíľou. Je to na vás. Proste využite každú príležitosť. Ja nehovorím, že po 17. končí život. Ale využite túto jedinečnú možnosť, keď ešte máte možnosť v priemere kúpiť akcie 300-násobne lacnejšie, ako ich nominálna hodnota. Tie nasledujúce fázy, fáze spoločnosti, lebo ich je 15 etáp, budú prichádzať veľmi rýchlo. A každým prechodom na vyššiu fázu sa zhruba o 20-25% bude znižovať diskont, čiže hneď hodnota akcií o to percento nadarastie. V poslednej 15. fáze, 15. etape, ktorá má byť
Do konca septembra 2017 tam diskonty budú už 1:20, maximálne 1:40. Teraz tie diskonty sú 10 násobok, 1:300 priemer. Takže máte možnosť sa rozhodnúť. Urobte niečo pre to, aby ste lepšie žili. Urobte niečo pre vaše deti, pre vašich vnúkov. Nebude dobre v budúcnosti mať dividendy z týchto nakúpených podielov, ktoré sa potom premenia na zobchodovateľné akcie, na burze. A každý rok budeme dostávať dividendy z toho. Urobte to. A robte to vtedy, keď to vnútorne cítite, že je to dobré rozhodnutie. Ja som to urobil. Spústa ľudí okolo mňa to urobilo. Preto som aj dneska trošku meškal. Tento týždeň je úplne iný ako tie iné týždne. Robím dvakrát toľko offline webinárov, online webinárov. Každý deň mám takýto webinár, mám ešte prednášku pred tým webinárom, 2-3 hodinky. Čiže nečakajte na ďalšiu príležitosť v živote. Iná druhá nebude takáto šanca. Využite to ešte do toho pondelka, do 17. do 22.55. Ďakujem za pozornosť a pokiaľ máte otázky, tak mi samozrejme môžete písať do chatu. Rád vám na ne zodpoviem. Všetko je jasné, ideme pracovať. Včera som tiež prišiel domov o 1:30 v noci. Dneska tiež ešte mám jedno stretnutie za chvíľku. Nie sú otázky, všetko je jasné. Ďakujem vám za váš čas. Prajem vám ešte príjemné prežitie dnešného večera. Dneska je štvrtok, v nedeľu sa vidíme. O 18. hodine máme technický webinár. Čiže ešte bude možnosť proste zmotivovať ľudí. Zavolajte aj nových, takých, ktorí nie sú napríklad ešte ani zaregistrovaní. Budeme hovoriť najviac k tejto téme prechodu z 7. etapy rozvoja na 8. etapu. Čiže využite aj poslednú možnosť. Využite ešte možnosť pondelok na webinári v Bratislave, Aruba Business Centre. Využite zajtrajšiu možnosť v Košiciach. Obvolajte tam ľudí, koho poznáte, pošlite ich na ten webinár, postaráme sa o ne. Čiže ešte raz ďakujem za váš záujem. Vidíme sa.